Už tradične sa stretávame pred Vianocami, aby sme bilancovali uplynulý rok a nastavili možno také činnosti, teda investície, ktorými sa budeme zaoberať v tom roku budúcom. Chcem sa poďakovať poslancom mestského zastupiteľstva, že v novembri 2019 schválili rozpočet na budúci rok, takže boli sme jednou z prvých miest, ktoré malo schválenie rozpočet, kde už vieme, na čo budeme robiť budúci rok, čím sa budeme zaoberať. A tým pádom samozrejme aj úrad má možnosť časovo sa nastaviť rýchlejšie k tomu, ako je to v iných mestách, kde sa ešte stále uhadujú a riešia a možno ani mať nebudú, takže toto je výhoda zvolená, že nakoniec vždy víťazí zdravý rozum, že sa hľadá racionálna cesta a myslím si, že aj za rok 2019 sa nemáme za čo hambiť a ja poprosím Lubku o krátku prezentáciu, ktorú by som vám chcela približiť všetko, čo sme, všetko podstatné, čo sme v roku 2019 urobili, aj keď tie také drobné veci, určite nebudem spomínať, pretože to veľmi sa páči, možno aj v skladoch. My sme v roku 2019 hospodárili s rozpočtom 42,5 milióna. Začali sme plánovať s tými necelými 40 miliónmi a postupne tak, ako prichádzali ďalšie peniaze do mesta, či už z európskych fondov, alebo zvýšené podielové danie, tak sme sa dostali až na sumu 42 miliónov. Z toho by som možno povedala, že 7,5 milióna boli plánované investície, ktoré sme úplne všetky nezrealizovali dokonca, ale máme ich začaté, súťažia sa a podobne, čiže tieto peniaze budete v krátkom čase vidieť v meste ako realizované investície naozaj veľmi viditeľného charakteru. Z tých, ak si pozrite, bežnery dámky 33 miliónov, skoro 34, z toho skoro polovica je školstvo. Sú to transfery na financovanie škôl, ktoré dostávame od štátu, takže a zvyšok pohľadia všetko služby, ktoré sú dôležité pre škôl mesta, vodu, smeti, mestská hromadná doprava, verejné osvetlenie a podobne. Môžeme aj tak v krátkosti zhrnúť realizované investície v meste, mi sa páči. Určite ste postrehli, keď sa prechádzate po meste, že Čerská ulica a celý Petrovo kozol, či kravistický rád má trošku iné ošatenie. Dostali sme na to peniaze z európskych fondov ešte v roku 2018, takže za 800 tisíc, ktoré sme dostali, samozrejme spolufinancovaní. Vidíme takýto krásny kút mesta, takže centrum mesta sa stále zlepšuje, zdokonaluje a veľmi sa tomu tešíme. Otvorili sme mežu kostola Sv. Alžbety v spolupráci s katolíckou cirkvou. Mesto na rekonštrukciu tejto meže poskytlo príspevok 37 700 eur s tým, že máme prenajatú túto mežu, zabezpečuje návštevník, pre návštevníkov je otvorená a zabezpečuje pozvánske kultúrne centrum. Takže počas leta zaotvárali sme niekedy v júli a počas leta ju navštívilo vyše 1000 návštevníkov, takže je to veľký úspech a ľudia sa to veľmi tešia. Zrekonštruovali sme ďalšie športovisko pri základnej škole na námestí mládeže. Ešte budeme dosiahať trávu na futbalový areál, ale v podstate už je hotové, tak až na 450 tisíc, nech sa páči ďalej. Upravovali sme zastávky. Túto zastávku na Dolnej Potvorovej vidíte, že je krásne vyzdobená grafikmi. Vlastne máme vďaka ponuke a vďaka aktivite Slovenčanov, ktorí sa venujú práci grafitami takej tej umeleckej činnosti a ľudia na Potvorovej sa s tým veľmi tešia. Myslím si, že je to taký, tak ako bola najškrajšou zastávkou v meste, tak dneska patrí medzi najkrajšie. Osadzali sme ďalšie kolo podzemné kontajnery, ktoré si našli medzi našimi obyvateľmi veľkú popularitu, sú spokojní, udržiava sa oveľa lepší poriadok medzi nimi, takže vybudovali sa nové stoiska, ako máte napísané, musím poďakovať aj Continentalu za to, že v
2% zdaní, ktoré poskytli na nadačný fond, tak čas z nich sme dostali práve na vybudovanie týchto sklisk. Nainštalovali sme nové kamery, medzi nimi teda nielen na Balkáne, ale aj v centre mesta, ale zrejme toto je kamera, ktorá poteší veľa Slovenčanov, pretože má dohliadať na lepší poriadok práve v takej tej mestskej časti, kde nie sme úplne spokojní s tým, ako tam vyzerá. Na Postomhrade v spolupráci s oblastnou organizáciou cestovného ruchu sme osadili novú 360-stupňovú kameru, ktorá vlastne v živej panoráme poskytuje výhľad na Zvolen a na Pustý hrad. Ak to budete chcieť pozerať, tak vždy po Donovanoch je Pustý hrad vo Zvolene, takže v živej panoráme si viete pozrieť, a je to vlastne prvý takto zviditeľnený hrad v Slovenskej republike. Vybudovali sme nové ihriska, dve ihriska vznikli v rámci Mudrobloku, práve Čianská, Kozáček a Bystrický rad, ale aj nové ihrisko v Zvolnej a plánujeme budovať ďalšie, trošku nám to skrižila nová legislatíva, ktorá 1. januára zavedie veľmi prísne kritéria pre udržiavanie ihrisk, takže budeme v tomto smere musieť prijať nejaké radikálne opatrenia, čo sa týka certifikácie, údržby a starostlivosti o ihrisk. Nové chodníky, cesty, prejdu, to je taká bežná robota, nemáme sa tým chváliť, ale predsa len je to nosná investícia, ktorá sa vynakladá v každom roku do práve do chodníkov a do ciest, aby sme udržiavali aký taký technický stav týchto chodníkov. Samozrejme, na to peniaze nikdy nie je dosť, ale snažíme sa čo v maximálnej možnej miere peniaze vyčleniť z rozpočtu. Na základe iniciatívy poslancov došlo k osvetleniu pancierového vlaku, takže keď po večerných hodinách sa cestujete okolo, tak je to krásna hodina, tá Zvolená. Myslím si, že bude takýto obrázok veľmi často sa nachádzať aj v prospektoch mesta, lebo je to veľmi pekný, pekná No a samozrejme práve tento vlak je vždycky nám podali najviac mandalovinu, takže každý dodávame do jeho otržby dosť peňazí, ale stále to nie je dosť, pretože nás tí mandali predbiehajú. Tento rok, tak ako každý rok, boli pokračované archeologické výskumné práce na Pustom hrade. Dá sa povedať, že tento rok bol asi rekordný na námazí. Pán doktor Deliak, ktorý tu je a ktorý je vlastne garantom celého archeologického výskumu, tak je veľmi neunavný, takže pomáha získavať zdroje z úradu práce na zamestnanie nezamestnaných. Dostali sme na refundáciu miest 83 000 eur, ďalších 81 000 sme vynaložili na archeologické práce, ale sú tam v tom aj granty z ministerstva kultúry. Celkovo sme s Eurofondom tento rok nabrali schválené peniaze v hodnote 2 591 000. Samozrejme, nie všetky už sú zrealizované, niekde nie sú podpísané zmluvy, čiže vieme o tom, že boli schválené projekty napríklad na komunitné centrum, terénu, sociálnu prácu, nízkouhlíková stratégia a podobne. Máme ešte také prekvapeníčko, ale zatiaľ, kým nemáme zmluvu, tak ešte si necháme. No a toto boli investície, ale mesto robí veľmi veľa preto, aby pracovalo s rôznymi komunitami, s volenčanom, ktoré tu pracujú, ktoré tu vyvíjajú aktivity, pretože je potrebné niekomu pomôcť a niekoho podporiť v tom, aby sa to mesto mohlo rozvíjať a aby aj povedzme ľudia sa mohli rozvíjať, ak oni to sami o sebe nedokážu. Takže môžeme ísť. Začneme tým, že v hlasovaní, celoslovenskom hlasovaní sa Zvolen už aj 8 rokov udržuje v prvej desiatke najkrajších miest na Slovensku. Tento rok
si myslím, že je pre zvolen veľmi pekná vizitka a hlavne je dôležité to, že sa o tom hlavne už vie. Udržali sme si a novou certifikáciou sme si potvrdili certifikát kvality a certifikáty systému protikorupčného manažerstva, takže je to veľmi namáhavá práca udržať celý systém, ale je naša pravomocie v podobe efektivizácie celého chodu úradu, tak aby dvaja, traja úradníci nerobili to isté, čiže stále sa zdokonalujeme, ale stále mám ešte čo robiť preto, aby ten chod a tá práca celého mesta bola úplne detailizovane vymakaná, efektívne využívaná. Tento rok sme získali aj ocenenie Oscar bez bariér. Dostali sme to ako mesto za to, že v rámci komunitného centra spolupracujeme s deťmi zo sociálne znevýhodneného prostredia. Zároveň sa snažíme včleniť práve túto skupinu obyvateľov do života bežného mesta. Spájame ich napríklad na stretnutiach so seniormi, alebo aj na iných podujatiach sa snažíme využívať, tak nejak vťahovať ich do života. Možno si všimnete, počas dní mesta je aj stánok, kde rómske ženy varia typicky rómske jedlo a podávajú ho s Molenčanom, takže prezentujú tak to svoje umenie. Takže snažíme sa robiť všetko preto, aby tí, ktorí to potrebujú, dostali pomoc a zároveň, aby sa naučili tak nejak žiť v tom meste a zapájať sa do diania. Veľa, myslím si, že veľa času a veľa aj takých finančných prostriedkov investuje mesto do podpory života, kvalitného a aktívneho života seniorov. Nám sa podarilo tento rok navštíviť zájazdom seniorov a družobné mesto z Nolen, kde v Polsku, to je mestečko 8000 asi 120 km východne od Varšavy, ktoré je veľmi hrdé na to, že sa v tom meste, pri meste narodila a fungoval, pracoval najväčší polský poet Jarko Chanovský a vlastne tu sme boli aj v jeho muzeu v dome, kde on tvoril. Dole máme výsledku s 90-tníkom. Musím povedať, že seniorov pozvolenie máme zhruba 20% a poviem, že z roka na rok narastie počet ľudí vo veku 90 a viac rokov, takže keď chodíme blahoželať 90-tnám, tak takýchto jubilantov máme zhruba 80 za rok, takže a v úžasnej kondícii. Ja sa vždy teším, že sa možno my dočkáme. Keď som hovorila o sociálne znevýhodnenom prostredí a ľuďom, ktorí potrebujú pomoc, tak jednou z pomoci, ktorú zo spočiatku tak nevnímali, ale dnes to oceňuje práve Inštitút osobitného príjemcu, ktorý sme začali vo veľkom využívať. Poberáme dávky sociálne dávky od úradu práce v mene rodín s tým, že ich potom učíme hospodáriť, zaplatia sa im nejaké nákupky, dajú sa nejaké peniaze aj hotovosti, ale napríklad sa im z toho zrážajú nedoplnky za odpad, za daň. Takže títo ľudia, pokiaľ následne si nájdu prácu a začnú sa snažiť, povedzme, žiť lepšie, požiadajú si aj o nejaký štandardný byt, tak majú šancu takýto byt dostať, pretože už nemajú nedoplatky a dokážu lepšie hospodáriť s peniazmi. Takže v roku 2019 sme takto vlastne hospodárovali až 76 rodín. Samozrejme, veľmi významnou skupinou, ktorej sa venujeme, sú deti a mládež. Tam dlhodobo už sa venujeme tejto vekovej skupine. V roku 2015 sme boli ocenení ako mesto komunita priateľská deťom a vtedy vznikla myšlienka, keď sme dostali 3000 eur, nevedeli sme, na čo to použiť a tak sme sa rozprávali s deťmi, čo by chceli
tak celý filmový klub, ktorý od roku 2016 funguje a stále funguje, oni si ho robia, pripravujú sa, my pozývajú si režisérov a podobne. Takže je to veľmi, veľmi dobrý krok pre to, aby tie deti sa osamostatnili a získali lepší vzťah k mestu. Zároveň sme tvorili tento rok koncepciu školstva, na ktorej sa zúčastnila celá široká verejnosť, ktorá čo do výchovy s deťmi mládeži mala čo povedať. Myslím si, že aj veľmi kvalitne spracovala a vieme napredovať aj v práci s mládežou. V rámci práce s mládežou vlastne mesto podporilo aj projekt zamestnávania mladých ľudí. Bol to projekt, ktorý realizovala občianske združenie, ale zapojilo do jeho realizácie veľmi širokú verejnosť vo zvolenie. Boli to zamestnávateľia, boli to školy, boli to aj mladí ľudia. A vďaka výsledkom toho bolo, že vzniklo poradenské centrum pre mladých tzv. Kone, ktorý je do mestu žien a naozaj veľmi aktívny a myslím si, že prináša mladý ľudia možno práve to, čo my starší nedávame takúto nejakú neformálnu poradenskú činnosť, aké sa zamestná, čo so sebou spraviť, čo chcem dosiahnuť, akým spôsobom vedia aj predvých a vlastne vďaka tomu sme aj dostali ocenenie od ministerstva školstva za rozvoj vzdelávania. Mesto Zvolen má viaceré partnerské mestá v Českej republike, v Polsku, na Ukrajine, v Maďarsku a veľmi vo Fínsku, v Imatre, čiže a veľmi často sa stretávame, rozvíjame partnerské družobné vzťahy, takže máme tu primátora z Zvolena, polského Zvolena a dole boli na návšteve z Polkovými stresimatí. Pre rok 2020 máme na pohľadu tieto zámery, aby ste aspoň vedeli, sa páči. Rozpočet bol schválený na úrovni niekedy 38 miliónov. Vychádzame z toho, že budú budúci rok nižšie príjmy vzhľadom na legislatívne opatrenia, ktoré boli schválené v parlamente, ale samozrejme budeme sa odkázať o všetky externé zdroje, na ktoré budú výzvy. Takže ja verím tomu, že na konci roka to číslo bude väčšie. Budeme rekonštrukcia predstavčného priestoru, peniaze z eurofondov nám boli schválené ešte v roku 2018. Do dnešného dňa máme ukončené verejné obstarávanie na dodávateľa, takže peniaze sa nám stále presúvajú. Máme ale ukončené verejné obstarávanie na tretiu etapu rekonštrukcie námestia od Európy po divadlo, takže na jar už začneme s realizáciou. Pripravujeme ďalšiu rekonštrukciu športových ihrísk pri školách, a to na Sekiery, na škole Alexio a na základnej škole Martina Rázusa. Ďalej bola schválené peniaze na vyhlásenie urbanisticko-architektonickej súťaže Slovenské poľadské centrum. Ešte stále nemáme realizované z eurofondov vybudovanie odborných učebníc základnej škole, toto je spoluúčasť 33 tisíc, to je len 10%, takže zvyšok pôjde z eurofondov a samozrejme je potrebná aj vypočtová technika a modernizácia. O predstavičnom priestore som hovorila, pribieha tam verejné obstarávanie a dúfam teda, že už budúci rok s tým začneme. Takisto tretia etapa, možno kúpalisko Varní, je to veľmi žiaľavá téma, pomaly sa posúvame k realizácii toho, aby na Varniach teda vyrástol paváreň s kúpaliskom, čiže postupne, pomaličky, z toho pokroku sa dostávame, čiže plánuje sa tá architektonická súťaž. Sportoviska, Martina Rázusa, Alexio, takže v podstate toto sú len vizualizácie, môžeme ďalej. No a naplánovaná už na tento rok bola, ale
opravda, tá rekonštrukcia budovania parkovisk na Strážskej ceste, vrátanie ciest a chodníkov. Tam sme takisto z hľadiska administratívneho mali zdržanie, ale peniaze sú v rozpočte a verím tomu, že na jar začneme. Takže toto sú také najvýznamnejšie investície, ktoré nás čakajú v budúci rok. No a ja som presvedčená o tom, že my urobíme všetko preto, aby sme pripravili ďalšie projektové dokumentácie a budeme sa zapájať do všetkých vízií, ktorých sa dozvieme a ktoré budeme pripravení. Je našim cieľom využiť